Príjemný dobrý deň, vážení diváci. Vítam vás pri sledovaní ďalšej časti relácie v kresle terajšku. Je to žena, ktorá sa nebojí tvrdých tréningov a roky dosahuje výborné výsledky. Adela Ondrejovičová je Trenčianka, ktorá zbiera cenné kovy doslova, kde sa pohne. Za rok 2018 získala 8-krát zlato. A ja som veľmi rada, že prijala dnes naše pozvanie. Príjemný dobrý deň. Dobrý deň. Začnem hneď zo strán. Úžasné. Keď som si o vás hľadala informácie, nestačila som sa diviť. Nie je to na jednu ženu príliš veľa, toľko zlata? Ďakujem. Tak myslím si, že zlata nie je nikdy dosť a stále sa dá pridávať ešte ďalšie. Ako sa to dá vlastne vôbec dosiahnuť? Tak je to rokmi tréningu. Predtým som začala robiť atletiku 7 rokov. Chodila som tu na miestne športové gymnázium a potom som nejak prešla na fitness. Možno, že začali by sme tým, že ste na scéne už dá sa povedať 11 rokov. Pamätáte si vôbec prvé preteky, kde to bolo, ako to bolo, čo ste získali? Pamätám si na to veľmi dobre. Bolo to tu v nedalekej Dubnici nad Váhom. Bola to nominácia na majstrovstvo sveta juniorov. Cvičila som 2 mesiace pred prvou súťažou, čo nebolo príliš veľa, takže som mala nejaké menšie očakávania. Nevedela som vlastne ani, čo mám robiť, bolo to také neohrabané celé, ale mám na to pekné spomienky a budem na to spomínať celý život. Po tých rokoch je to asi rozdiel. Určite. Aj celkovo tento šport sa posunul ďaleko, takže je tam veľký rozdiel. Keď si pozriem video, tak teraz už je to úplne niekde inde. No a tu sme pri tej otázke, čo vlastne robíte? Aký je to šport? Ako sa to dá nazvať? Fitness, kulturistika, body fitness? Čo to vlastne je? A je v tom rozdiel? Takže tento šport sa delí na niekoľko kategórií. Moja kategória je body fitness. Je to niekde v strede, čo sa týka svalového objemu. Teraz je novšia kategória bikini fitness. Dievčatá majú menej svalov, je to také viac modelingové, by som to nazvala. Potom sme teda my, body fitness, a posledná kategória je women's physique. Ženská kulturistika bola zrušená, pretože už to nebolo moc pekné. V čom to nebolo pekné? Tak čím ďalej, tým viac chceli ženy mať väčšie svaly a už sa to nepáčilo Svetovej federácii, tak sa rozhodli, že túto kategóriu zrušia. No a vlastne ako máte vy skúsenosť s mužmi, lebo keď hovoríme teda o tej svalovej hmote, naozaj niektoré ženy majú tých svalov veľa. Možno, že sa to trošku líši od takej bežnej postavy. Nemáte problém s chlapmi, vyslovene, že ich odháňate, majú veľký záujem, alebo ako je to u vás? Tak keďže cvičím a mám nejaké tie svaly, tak väčšinou moji partneri tiež cvičia a súťažia, takže hľadám si skôr takých partnerov, ktorým to nevadí. Klasický chlap by asi trošku žiarlil, však? Možno, že aj to, ale asi by som ju ani nevydržal, tie diety a všetko okolo toho. Ako sa vlastne stravuje taká fitnesska? Čo jedávate, možno, že v čase pred súťažou a možno, čo jedávate v čase po súťaži? Keďže tento rok som celý súťažila, tak som mala skoro celý rok dietu s nejakou jednou pauzou mesačnou v lete. Tak je tam veľa zeleniny, mäsa, málo sacharidov, cukrov. Ja som čítala, že jedávate napríklad na raňajky ryžový chlebík zaliatý vodou, ochucovadlá sú v tom proteínový prášok, škorica. Ako to vlastne chutí? Tak je to ako taká kaša, nejaká osená možno. Tak v diete už vymýšľate všetko možné, len aby ste to prežili do tej súťaže. Takže naozaj mám také špeciálne recepty, ktoré používam, také moje. A už som si nejak na to zvykla. Celkom sa to dá. A čo proteíny, podporné látky, nestačí to na vytvorenie svalov? Dajme tomu tréning, tomu netreba? Tak jasne, musíte mať aj tréning. Z nejakých proteínov vám sami svaly nenarastú a takisto, ak by ste len cvičili a jedli by ste hocičo, tak tiež by to asi nemalo nejaký väčší efekt. Takže ide to tak ruka v ruke. Teraz idú Vianoce a mnohé ženy zvyknú, teda tak ako sú zvyknuté z detstva, vypekať vo veľkom, niekde bežných aj 12 druhov zákuskov, čo je ako riadna kalorická bomba, kto to potom zje. Možno, čo by ste takým ženám poradili? Naozaj, že stačí jeden druh, alebo čo s tým majú robiť? Tak v dnešnej dobe je strašne veľa receptov na internete, rôzne zdravšie verzie koláčov, takže možno by si mohli naštudovať nejaké také verzie, alebo potom naozaj piec menej a skôr to nahradiť nejakým ovocím možno. Ako je to u vás? Je pre vás veľký problém odoprieť si niečo počas súťaži, alebo teda pred nimi, keď musíte dodržiavať takúže asi silnú dietu? Tak čím mám bližšie k súťaži, mám to vlastne ako keby taký cieľ, takže už môžete predo mňa naložiť aj koláč a nedám si.
Ale teraz po súťaži som si dovolila niečo viac zjesť, ale viem zase, že to zhodím naspäť dole. Čiže vlastne pred súťažou nejete, po súťaži jete, je to potom problém zhodiť, alebo ako to robíte? Tak nabrať trvá 3 dní, ale zhodiť možno aj 3 mesiace. Keď sa napríklad dnes rozhodnem, že chcem byť fitnesska, ako začať a nie je to vlastne tak finančne náročné? Tak začiatky sú určite náročné, keďže ja už som profesionálka, podarí sa mi sem tam vyhrať nejaké peniaze na súťaži. Mám nejakých sponzorov na plavky, na doplnky výživy, takže pre mňa už to je jednoduchšie, ale začiatky boli určite ťažké. Napríklad plavky na súťaž stoja možno až 500 eur, takže strava takisto nie je najlacnejšia, mäso je drahé, takže tie začiatky sú ťažké. Ale potom, keď sa vám podarí už získať nejakého sponzora, už je to jednoduchšie. Vy ste spomínali, že keď máte svoj cieľ, idete si za ním. Sú okamihy, kedy si poviete a dosť? Mala som takú situáciu minulý rok po súťaži v San Marine, kde som išla tretíkrát obhajovať zlato a sa mi to nepodarilo, ale držalo ma to možno nejaký týždeň a potom ma to prešlo. Takže to bol asi iba jeden taký okamih. Poďme sa pozrieť na súťaže, ktoré ste absolvovali. Tie šampionáty súťaže sú v rôznych krajinách. Bolo tu spomínané Grécko, Španielsko, Čína, Amerika, Afrika. Každé prostredie prináša nejaké iné situácie. Možno spomínate si na niečo vtipné, zábavné, iné? Tak na každej súťaži sa stane niečo vtipné, zábavné. Keďže je to v rôznych krajinách, sú tam rôzni ľudia. Takže naozaj za každým sa udeje niečo. Ale napríklad teraz v Číne sa nám stalo, že nikto nerozumel po anglicky, tak to bolo celkom také vtipné, lebo sme sa nevedeli vlastne ani dostať do haly nič. Čo ste používali? Ruky, nohy? Ruky, nohy, kresli sme na papier, všetko možné. Rozumeli Číňania? Nerozumeli vôbec, ani sa nesnažili rozumieť. Našťastie mali nejaké telefóny s prekladačmi, tak sme to nejak zmanéžovali cez telefóny. Ale bolo to naozaj také vtipné. Vy ste sa začali venovať aj takému tréningu mladých talentov. Aké máte ambície s nimi? Sú tam naozaj že také talenty, ktoré vás možno časom nahradia? Tak mám veľa dievčat, mám aj nejakých chalanov, ktorí zatiaľ absolvovali väčšina slovenské súťaže, ale niektorí už sa posunuli aj ďalej. No a chcel by som si vychovať nejakú náhradu za seba, keď raz prestanem súťažiť. Spomínali ste chlapcov, dievčatá. Je rozdiel trénovať chlapca, je rozdiel trénovať dievča? V čom? Určite áno. Napríklad pozovanie je úplne iné. Takže aj tréning samozrejme. Chalanom lepšie spaluje tuk, takže tam je rozdiel aj v tréningu. A potom dievčatá majú také svoje ženské problémy, ktoré musíme tiež riešiť, takže tam je veľký rozdiel. Získali ste za rok 8-krát zlato. Je vlastne ešte niečo, čo by ste chceli dosiahnuť? Chcela by som to zopakovať. Je to vlastne možné zopakovať takéto úspechy? Tak možné to je a či sa mi to podarí, tak to uvidíme na budúci rok. Máme tu pred sebou celkom slušnú zbierku medailí. Ktorá je pre vás taká najcennejšia a prečo? Tak najcennejšia je asi táto. Je to z Arnold Classic Africa, kde som vyhral prvé miesto. Bolo to, myslím, že v máji. Cenu mi mal odovzdávať Arnold Schwarzenegger, mal som mať s ním aj večeru, ale keďže bol po operácii, tak sa tam nedostavil. Takže snáď ďalší rok sa mi to podarí. A potom táto, to je z majstrovstiev sveta z Číny pred 2 týždňami. Kde ste získali znova zlato. Tak. Ďakujem vám za veľmi príjemný rozhovor. Verím, že mnohé ženy sme nakopli k takej väčšej odhodlanosti a vytrvalosti. Zároveň želám všetko dobré. Ďakujem veľmi pekne. A ďakujem aj vám, milí diváci, za to, že ste nám zachovali opäť svoju priazeň. A vidíme sa opäť o týždeň. Dovidenia.